ľudia, vítam vás v ďalšej videu. Dneska ideme si otvoriť túto tinku so Zacianom, sú tam 4 balíčky a jedno EXO. Dal som preč plast, takže keď sme boli v aute, takže už tam není plast, takže ideme sa pustiť do toho. Toto máme ešte slívy, takže tak toto otvoríme. Hej. Vyťahneme toto a vyskúšame vyťahnuť nejakú tú kartu, aby sa nám nepoškodila. Počkajte, tuto je, otočíme. To je karta. Krásne, krásne. Dáme si ju do slivu, je to promíčko. Takže slívik si vyťahneme a dáme si to do slivu. To je krásne. A ešte pre vás, tu mám kód kartu. Je to dobré vidieť? Dobre, máte kód kartu. A máme tu 4 balíčky. Takže 2x Journey Together, 1 Twilight Masquerade a 1x Scarlet Violet Paldy Evolved. Takže z týchto 4 balíčkov by som najprv začal jedným Journey Together. Alebo máme 2, takže začneme jedným. Ostatné zatiaľ posunieme. A potom by som išiel Twilight Paldy a zase Journey, takže tak. Takže počkať, kód, ide vidieť? A nech sa páči. Karta zozadu, kartrik. Takže Basic Energy, Shelgon, Milcery, Paldean Looper, Black Belt Training, Hops Sandaconda, Copperajah, Ents Castle, Bagon, Holo, Black Belt Training Holo a posledná karta Metagross, že to nie je hit, ale je pekné holo. Tak to vám ukážem. Ide vidieť? Dobre. Takže teraz by som išiel... Alebo poďme ten Paldean Evolved, ten som dlho neotváral. Ten, ne, je taký pekný. Také spomienky trošku. Takže, kot. Basic Energy, Kroagung, Cetodle, Shroudrock, Phalanx, Gruša, Primapi, Pismagius, Seviper, Paldean Taurus, posledná karta Slowking EX, ty kokos, dámy a páni, pekné, pekné EXO, pekné. Dáme si do slivu, ale toto je veľmi pekné EXO, to je pekné. Takže slívy, pekné. By som išiel Twilight Masquerade. Keby nám padol ten Greninja, crazy by to bolo. Tak, kart. Vidí? Jedna karta zozadu za skatrik. Alebo Godpack by aj bol dobrý. Basic Energy, Whirlipede, Crowdhound, Farfetch'd, Torkoal, Revavroom, Ogress Mask, Sunflora, Tilmask, Ogerpon Holo, Corpish Holo a posledná Okidogi, takto, Holo. A ideme posledný balíček Journey Together, ide vidieť? Krása. To sa ľahko otvorilo, veľmi ľahko sa tento otvoril. Takže Basic Energy, Minchino, Toedscool, Mr. Mime, Sprigatito, Bannet, Pangoro, Grimmsnarl, Tropius Holo, Quetzalcoatl Holo a Lycanroc Holo. Takto. A to sú všetky balíky. Tuto je všetko, čo nám popadalo vlastne také. A ešte raz vám ukážem všetky kód karty. Takže si to teraz popauzujte a pozrite si prvá, druhá, tretia, štvrtá, naopak, štvrtá. Tak, sú karty, tento Zacian je fakt pekný, to je pekné promo, vážne, tento sa mi fakt že páči. Krásne promo, fakt. To je Slowking, ktoré sme pekli z Paldean Evolved. Pekné EXO, strašne. Krásne. Úplne, že čistá fantázia.
A to bude všetko pre toto video. Toto video bolo také trošku rýchlejšie a neobvyklé, ale takto vám poviem, že za 1000 odobrateľov bude špeciál. Taký veľmi dobrý špeciál, takže na to sa môžete tešiť. A prosím, dávajte tie odbery, lajky, všetko. Ja sa aj teraz pozriem na YouTube, že jak blízko sme od 1000, lebo vážne sa blížime. A bol by som vážne rád, keď to už hitneme, lebo bude to veľmi pekné. Máme 830 odoberateľov, potrebujeme ešte 170 do 1000, takže my ešte budeme potrebovať mať tie hodiny napozerané. Ešte raz, toto je všetko pre toto video, ďakujem za vašu podporu, lajky, odbery dávajte a vidíme sa pri ďalšej Pokémon rozbalovačke, čo už uvidíme kedy bude, ale uvidíme no. Takže ešte raz ďakujem a čaute.